vám nahrám video, ktoré je určené ako prednáška k regresnej a korelačnej analýze. Takže skôr ako budeme pokračovať, tak by ste si mali spomenúť na to, čo to vlastne je tá regresná a korelačná analýza. Vybaviť si ten princíp. Táto prednáška bude trochu teoretická možno, lebo nie je až taký problém spraviť to v SASe, ale problém je viac menej rozumieť tomu, čo ideme robiť. Takže regresná a korelačná analýza sa používa na zisťovanie závislostí a identifikovanie alebo popísanie tých závislostí medzi premenými nejakou funkciou. Už sme spomínali korelačnú analýzu. Tu som vám spomínal predtým korelačné koeficienty asi na minulej prednáške, ktoré boli parametrické, neparametrické a riešili len intenzitu závislosti, a teda či tá závislosť medzi premenými je pozitívna, negatívna, teda keď rastom jednej premenej rastie aj druhá premena, znamená to pozitívna závislosť, negatívna závislosť rastom jednej premenej, druhá premena klesá. To vám povie korelačný koeficient. Ale keď chcete vedieť, že keď jedna premena zrastie o niečo, aký vplyv to bude mať na inú premenu, alebo popísať tú závislosť nejakou funkciou, teda keď budete poznať hodnoty jednej premenej alebo nejakých premenú, ktoré vplývajú na inú premenu, chcete predikovať hodnoty tej druhej premenej, tak na to potrebujete už nejakú komplikovanejšiu metódu, a teda odhad funkčnej závislosti. Na odhad funkčnej závislosti sa používa regresná korelačná analýza. Takže výstupom nie je len korelačný koeficient, ale výstupom bude nejaká funkcia, alebo niekedy sa to nazýva v ekonometrii model. Model správania sa, ktorý popisuje funkcia, ktorá popisuje správanie sa alebo vzťah dvoch premení. Vieme to robiť ako vzťah medzi kvantitatívnymi štatistickými znakmi, to je dôležité, ale vieme použiť ako vysvetľujúce premenné aj kvalitatívne znaky, napríklad za istých okolností, napríklad pohlavia alebo vzdelanie, vieme použiť ako vysvetľujúce premenné pomocou umelých premenných, to ste mali na štatistike alebo na ekonometrii. Ukážem vám, ako sa to dá v SASe jednoducho spraviť bez toho, aby ste museli teda vedieť nejaké pravidlá, si pamätať. A druhá vec, môže tá kvalitatívna premena byť aj vysvetľovaná, ale to budeme riešiť na ekonometrii v 5. ročníku, prípadne možno na budúce vám možno ukážem nejakú procedúru, ako sa to dá riešiť, ale keďže ste nepreberali ešte tú teóriu, tak tomu vám nebudem sa až tak zaoberať týmto. Regresná korelačná ešte bude na písomke, potom tie ďalšie veci, čo budú na budúce, tak to na písomke už asi nebude. Takže áno, môže sa stať, že kvalitatívnu premenu potrebujete použiť aj ako vysvetľovanú premenu. Chcete namodelovať napríklad, ako sa zákazník zachová, ktorú z možností si vyberie na základe jeho atribútov, na základe toho, že viete, ktorí zákazníci, máte veľa zákazníkov, ktorí už sa nejako rozhodli a máte o nich údaj, tak viete si spraviť zase model, ktorý bude predikovať, ako sa rozhodnú tí budúci zákazníci, alebo s veľkou pravdepodobnosťou im viete ponúknuť výrobky, o ktoré budú mať záujem. Príkladne v dnešnej dobe sa to používa v medicíne, keď chcete vedieť, či liečba bude fungovať alebo nebude fungovať, či budú cítiť bolesť alebo nebudú cítiť bolesť pacienti. Toto všetko vieme v súčasnosti namodelovať pomocou štatistických modelov, ale to už je trošku rozšírenie a komplikovanejšie rozšírenie tej regresnej korelačnej analýzy. Takže začneme jednoduchou regresnou korelačnou analýzou. Mám kvantitatívne štatistické znaky a chcem odhadnúť funkciu a zmerať silu závislosti medzi nimi. Takže na to je vhodná regresná korelačná analýza. Samozrejme, model je tým lepší, čím tá funkcia lepšie bude pasovať do tých skutočných pozorovaní. Takže mám napríklad nejaké skutočné pozorovania, môžem tam vyskúšať rôzne tie funkcie podľa toho, aký je funkčný predpis. Ja teraz, aby som nerozprával len do vetra, tak do SASu som si nahodil, som naimportoval tie údaje, ktoré tu máte v zadaní cvičenia 8 regresná korelačná analýza, s čím budete vlastne pracovať na budúce. Na prvom hárku je jednoduchá regresná korelačná analýza tržby a náklady na reklamu. Keďže pracujeme v SASe, použijem procedúru SGPlot. Mohli by ste použiť aj procedúru plot alebo chart, alebo čokoľvek, čo vám spraví graf. Zobrazím si graf, kde chcem cez procedúru SGPlot, scatterplot, teda graf závislosti, kde x budú tržby a y náklady na reklamu. Keď si to zbehnem,
tak zistím, že takýto je vzťah medzi takýchto nákladoch na reklamu, pardon, dal som to opačne, takže náklady na reklamu, chcem, aby boli x, tržby, aby boli y. Dobre, základná vec, to, že som sa tu pominul, ma napadlo, možno si niektorí pamätáte, možno niektorí nie, predtým, ako ideme robiť regresiu, teda by sme si mali najprv stanoviť, ktorá premena bude závislá a ktorá nie je závislá. To väčšinou vyplýva z nejakej štatistickej teórie, niečo buď máte načítané, alebo nejaké výskumy sa už robili v tej oblasti, alebo na základe nejakých vašich predpokladov musíte si zdôvodniť, prečo práve táto premena by mala byť závislá a táto nie je závislá. Takže budeme analyzovať závislosť, že tržby budú pravdepodobne závisieť od toho, koľko vynaložím na reklamu. Vidím, že je takýto vzťah medzi premenami. Samozrejme, ten graf by som si mohol modifikovať rôznym spôsobom. Takýto je vzťah. Keď spravíte jednoduchú regresiu metódou najmenších štvorcov, to si nemusíte všímať, metódou najmenších štvorcov, tak keď sa namiesto scatter dám rec, tak mi to odhadne do vzťahu tých premení obyčajnú lineárnu regresnú funkciu. Dá sa to modifikovať, tu si viete za lomitko nastavovať znovu atribúty, čo všetko chcete mať v tom grafe. Nebudeme sa teraz zaoberať zase grafmi a budeme riešiť regresiu. Takže keď použijete metódu najmenších štvorcov, aby bolo jasné, čo to metóda najmenších štvorcov je, možno si nepamätáte zo štatistiky, tak to sú tie reálne dáta. Pri takýchto nákladoch na reklamu boli takéto tržby. Pri nákladoch na reklamu 6, buď tisícoch, alebo čom je to reálne, tržby zodpovedali niečo viac ako 125. A tak ďalej. Zvyšujem náklad na reklamu, rastú tržby. Keď v Exceli ste klikli na regresiu, vybrali ste analýzu dát, regresia, vyznačili ste x, vyznačili ste y, tak Excel použil metódu najmenších štvorcov, aby som napasoval tú funkciu, teda medzi tie údaje, ktoré sú reálne, aby tam napasoval tú funkciu. Metóda najmenších štvorcov sa to volá kvôli tomu, aby tá funkcia bola čo najbližšie k tým reálnym pozorovaniam. A je to robené tak, že keďže táto funkcia prechádza cez priemery, všetko, aj tie interpretácie, pamätajte si, že boli v priemere pri tej regresii, vrátime sa k tomu neskôr, tak metóda najmenších štvorcov funguje tak, že keby ste spravili sumu odchýlok od tejto funkcie, ktorá tu je, teda tu by bola tá odchýlka pozitívna, skutočné pozorovanie je vyššie ako tá predikované pozorovanie. Predikované pozorovanie znamená pozorovanie na funkcii. Napríklad pri hodnote 6 cca tá funkcia predikuje, že tie tržby by mali byť tu niekde, ale skutočné tržby sú vyššie. Takže tá odchýlka tu je pozitívna. Nie je to nejaká náhodná chyba, a teda je to vplyv niečoho, čo v tom modeli nie je zohľadnené. Tu by bola tá odchýlka negatívna. Napríklad tie tržby skutočne sú nižšie ako tie predikované, je to pod tou funkciou. Takže keby ste spravili sumu týchto odchýlok, kde sú väčšie, niekde menšie, tá priamka je tam napasovaná tak, aby tá suma bola nulová. A na tom funguje metóda najmenších štvorcov. A prečo metóda najmenších štvorcov, kde sú tie štvorce? Lebo tá metóda funguje tak, že sa niečo matematicky vyjadrí a vlastne tá funkcia je tam vypočítaná tak, aby suma tých odchýlok na druhu, keď dám tú odchýlku na druhu, ako keby som počítal plochu štvorca, keby som si sem nakreslil taký štvorček, suma odchýlok na druhu je minimálna. Takže minimalizuje sa nie suma odchýlok, ale minimalizuje sa suma odchýlok na druhu od tej regresnej funkcie. A takýmto spôsobom, touto metodou je tá regresná funkcia tak odhadnutá, aby bola čo najbližšie k tým reálnym dátam. Vidíte, že napriek tomu, že tú regresiu spravíte možno čo najbližšie k tým reálnym dátam, nemusí tá regresia naozaj vyjadrovať ten vzťah tých údajov. Takže môže sa stať, že sa dá nájsť nejaká vhodnejšia funkcia regresa, nie práve lineárna ako priamka, ale možno nejaké nelineárne funkcie. Dobre, ideme k tomu. Najprv, ako spraviť a odhadnúť regresiu v SASe. V tejto prednáške na začiatku máte tu spomínané metódu najmenších štvorcov, tu máte popísané tie odchýlky a máte popísané, čo sú to rezidua
keď predikujem spotrebu skutočné hodnoty závislej premenej, sú tie hodnoty v grafe, predikované hodnoty sú tie hodnoty na tej funkcii, ktorú predikujem. Rezidua sú vlastne rozdiel medzi skutočnou a predikovanou hodnotou. To, že rozdielujem premene závislá a nezávislá, to som vám už spomínal. Toto som vám ešte nespomínal. Niekedy ja sám to vymieňam tie názvy závislá premena alebo vysvetľovaná premena alebo endogénna premena. Je to isté. A takisto nezávislá premena alebo vysvetľujúca premena alebo exogénna premena tiež sú synonymá. Typy regresnej korelačnej analýzy môže byť jednoduchá, viacnásobná, viacrozmerná, tomu sa budeme venovať. Jednoduchá je, máte jednu závislú, jednu nezávislú premenu, viacnásobná. Jedna závislá premena, viac vysvetľujúci. Samozrejme, že v praxi väčšinou tie modely robíme tak, že máme tam viac vysvetľujúcich premení. Vždy na tú závislú premenu vplyvá viac vysvetľujúcich premení. Tu máte nejaké základné typy funkcií. Ocinová funkcia, polynomická funkcia, exponenciálna funkcia, len-log modely. Ukážeme si najprv, na toto všetko by ste mali vedieť interpretovať. Ukážeme si najprv, ako spraviť jednoduchú funkciu, jednoduchú regresiu v SASE. Takže idem znovu do kódu. Existuje viac možností SASE, ako odhadovať modely regresné. Keď chcete klasickú regresiu, metódu najmenších štvorcov, tak si už na to procedúre použijem zase tie isté údaje, takže môžem naimportovaného súborku. Vždy v tej procedúre REG musíte zadefinovať model. Ako ten model vyzerá. Takže závislá premena tržby bude závisieť od nákladov na reklamu. Je to jednoduchý model, keď to zadefinujem takto, tak to je jednoduchá lineárna funkcia, odhadne to aj lokujúcu konštantu. Keď chcete model bez lokujúcej konštanty, tak tu treba vybrať null int, to znamená null intercept, takže model bude odhadnutý bez lokujúcej konštanty. To len na margo. Nebudem riešiť. To je jednoduchý model a nám to spustí. Pri viacnásobnej regresii, vidíte to za chvíľu, ale stačí sem dať viac premenných a máte viacnásobný regresný model. Znovu existuje viac možností, čo tu môžete zvoliť. Môžete si zvoliť grafy, výstupy. Keď napíšem toto, tak dostanem nejaký prednastavený výstup. Hej, pokiaľ napíšem zase za lomitko, tak zase za lomitkom si môžem zvoliť veľmi veľa vecí. Výhodou tejto procedúry PROCEREC je, že je špeciálna na metódu najmenších štvorcov, na odhad regresie. Sú aj iné metódy ako metóda najmenších štvorcov pre odhad parametrov regresných funkcií. A to si ukážeme neskôr, prípadne ako iné metódy. Táto PROCEREC jej výhoda spočíva v tom, že je veľa možností, keď to napíšete lomitko, čo sa týka tých, čo ste mali ekonometrické verifikácie, tady sú rôzne ukazovatele, parametre tých regresných modelov, testy, ktoré by mali spĺňať. Keďže tá metóda najmenších štvorcov má nejaké predpoklady, ktoré by mala spĺňať, všetko sa to dá overiť, alebo všetky tie veci sa dajú nájsť tu za lomitkom. Dobre, takže poďme k základom, obyčajná jednoduchá regresia. Zadefinujem PROCEREC, robím regresiu, databáza s údajmi, model, ako chcem, aby vyzeral model, závislá premena rovná sa nezávislá premena alebo vysvetľujúca premena. Pri viacnásobnej regresii tam medzeru a napíšem viac vysvetľujúcich premení. Takto vyzerá model regresný výstup v SASE základný. Máte tu všetko to, čo máte aj v Exceli. Keď ste robili regresiu, je to tu trochu inak poupratované, trochu inak poukladané. Takže, keď sa vrátim do tej prezentácie, mali by ste vedieť zhodnotiť významnosť modelu, kvalitu modelu cez percento vysvetlenej variability, silu závislosti, cez koeficient korelácie, toto sa nepočíta automaticky, ale nevadí, významnosť parametrov a interpretovať samotné tie parametre modelu. Takže toto všetko v tom výstupe máte.
tuto je dosť tak rýchlo popísané, takže vrátim sa do SASu a idem vám to poukazovať pomaly postup. Takže čo mi SAS v tom výstupe tu napísal? Mám tu 15 pozorovaní, z ktorých bol ten model odhadnutý. Tržby bolo závislá premena. Klasická tabulka ANOVY, v ktorej mám variabilitu sumu štvorcov modelu, vysvetlenú sumu štvorcov reziduí, teda nevysvetlenú sumu štvorcov a celkovú variabilitu, ktorú som chcel vysvetliť. Celková variabilita je vlastne variabilita tých tržieb. Tej variability tržieb, čím viac je tej vysvetlenej, to znamená vysvetlená variabilita je, keď namiesto skutočných hodnot tržieb použijem predikované hodnoty, odpočítam od nich priemer a dám to na druhu, dostanem vysvetlenú variabilitu. Takže významnosť modelu vlastne znamená, či ten podiel vysvetlenej variability je významne vyšší ako podiel nevysvetlenej variability. Táto štatistika sa počíta porovnaním vysvetlená alebo nevysvetlená variabilita, aj to teraz nemusíte vedieť, software to počíta za vás. K tomu vám dá prislúchajúcu hodnotu pravdepodobnosti a teda na základe tohto z toho vyplýva, že ako keby ste testovali, že či ten podiel vysvetlenej variability je významný alebo podiel vysvetlenej variability je nevýznamný. Nulová hypotéza vždy tvrdí zhodu, že H0 by tvrdila, že podiel vysvetlenej variability je nevýznamný. Alternatívna hypotéza tvrdí, že podiel vysvetlenej variability je významný. Ten model je vždy vhodný len vtedy, ak ten podiel vysvetlenej variability bude významne odlišný od 0. Takže H0, podiel vysvetlenej variability sa rovná 0. Keď sme pri tom, tak ten podiel vysvetlenej variability označuje sa ako R². Takže pokiaľ by ste vysvetlenú variabilitu podelili celkovou, dostanete túto hodnotu 0,8365. Takže z tohto vidím, že tá variabilita tržieb je touto funkciou vysvetlená na 83%, alebo 83% variability tržieb, takmer 84%, je vysvetlená touto lineárnou funkciou. Aby bolo jasné, práve som odhadol tú funkciu, ktorú som mal pred chvíľou v tom grafe. Či je tento podiel významný, tak to mi testuje táto štatistika, takže či je tento modul ako celok významný, táto funkcia, či má zmysel. Má zmysel vtedy, keď táto štatistika je menšia ako 0,05. Takže v tomto prípade je to menšie ako 0,01. Keď je menšia ako 0,05, tak poviem modul ako celok je významný. Znamená to teda, že modul má zmysel a môže byť použitý pre skúmanie tejto závislosti. Keby bola táto hodnota vyššia ako 0,05, v tom prípade tento model by nebol významný, nevysvetľoval by žiadnu významnú časť variability tržieb a v takom prípade by nemal byť použitý na analýzu tejto závislosti. Pozor na to, že aj keď je model významný, neznamená to, že je to ten najlepší model. Ten najlepší model chcem vybrať na základe toho podielu variability. Chcem taký model, čo vysvetľuje čo najviac variability závislej premeny. V týchto štatistikách tu máte štatistiku presnosti. Takže máte tu priemer závislej premenej, máte tu variabilitu závislej premenej meranú koeficientom alebo variačným koeficientom a máte tu root MSE, je mean square error, priemerná štvorcová chyba. Čím je to chyba menšia, tým je model presnejší, ale väčšinou najčastejšie sa používa R². Viete v tom výstupe dostať aj nejaké dodatočné štatistiky, ale tie zatiaľ ideme riešiť. Toto je ten základný výstup, čo máte aj v Exceli. A tu máte samotný ten odhadnutý model. Lokujúca konštanta je ten bod, kde pretína bod to nemáme. Lokujúca konštanta je ten bod, kde tá priamka pretína os y. A toto je sklon funkcie. Takže väčšinou platí premena, ktoré vyznačíte do funkcie. Dám tu naspäť aj s tým grafom. Vyznačíte do funkcie premena a parametre tej funkcie vám vypočíta software. Takže táto funkcia je lineárna. Lineárna funkcia má predpis y rovná sa b0 plus b1x. Ja som do SASu napísal y, to sú tržby, rovná sa x, s tým, že som tu nechal odhadnúť aj z lokujúcu konštantu. Takže mi vyšlo tržby rovná sa B0 plus B1 náklady na reklamu. Okay. Ja som tam nahodil pozorovanie B0 a B1, tak SAS mi vyhodil parametre. Ja som tam nahodil x, y pozorovania, SAS mi vyhodil parametre B0 a B1. Takže B0 je 32
a B1 náklad na reklamu je 14. Znamená to teda, že B0 znamená, to B0 často sa neinterpretuje, ale väčšinou interpretácia tých parametrov vyplýva z tej matematickej logiky tej funkcie. Takže keď si do lineárnej funkcie y rovná sa b0 plus b1x dosadím za x0, tak mi z toho vyjde, že y rovná sa b0. Takže pokiaľ náklady na reklamu budú nulové, tak priemerné tržby by mali byť 32,47. Ak častokrát tá okolica konštanta sa neinterpretuje, ona je taká špecifická, častokrát okrem toho ani nemá logickú interpretáciu, keď vám tam byť záporné hodnoty v prípade, ak to nemá zmysel. Takže okolicu konštantu nemusíte interpretovať. Dôležitý je tento parameter pri tých vysvetľujúcich premeny. A teda pokiaľ náklady na reklamu sa zmenia o jednu jednotku, tak tie tržby sa v priemere vzrastú, lebo je pozitívny tento parameter, a v priemere vzrastú o 14,6 jednotiek, v čom sú merané tržby. Okay. Znovu vyplýva to z lineárnej funkcie. Lineárna funkcia má všade rovnaký sklon. Z tejto funkcie mi vyplýva, ak ja som na tých nákladoch 4, zvýšim ich na 5, niekde sem, tak tie tržby vzrastú konštantne o tých 14,6. Zase zvýšim na 6, zase tržby konštantne vzrastú o 14,6. Vidím tu, že tu by možno bola vhodná iná funkcia, ktorá by lepšie vysvetľovala tú variabilitu, ale keď by tá funkcia bola nelineárna, tak tie náklady na reklamu a tržby už nemajú lineárny vzťah, takže už by neboli tak jednoducho interpretovateľné tieto výsledky. Takže pri nelineárnych funkciách sa to znovu takto neinterpretuje, v lineárnej funkcii to platí, ak náklady na reklamu vzrastú 1, tržby vzrastú priemerov 14,6. Ďalej tu máte štandardné chyby testovacie štatistiky a znovu, keďže toto bolo odhadnuté z 15 pozorovaní, bola odhadnutá tá funkcia, teda z nejakého výberového súboru. Mňa zaujíma, ako je to v základnom súbore. Toto je ako keby bodový odhad tých parametrov. Existuje aj intervalový odhad, a ten tu nemáme, Excel ho vyhadzuje, zase si ho vieme nastaviť. A máme tu P hodnotu, ktorá mi hovorí, či ten parameter je významný alebo nie. Inými slovami, či je významne odlišný od nuly, alebo či nie je významne odlišný od nuly, a keď nie je významne odlišný od nuly, tak sa môže stať, že v tom základnom súbore by sa v tej funkcii mohla vyskytnúť nula na mieste toho parametra. Takže pamätajte si, keď tá hodnota je znovu menšia ako 0,05, ten parameter je významne odlišný od nuly, a teda tá premena významne vplyvá na závislú premenu. Pokiaľ nie je významne odlišný, keď to je menšie ako 0,05, je významne odlišný od nuly, a teda tá premena má významný vplyv. Pokiaľ by to bolo vyššie ako 0,05, nebol by významne odlišný od nuly, a takáto premena by nemala významný vplyv na závislú premenu. Takže také tie nevýznamné premene potom z modulu vyhadzujeme, okrem okolúcej konštanty tam má špecifické postavenie. Toto je výstup pri jednoduchej regresii. Jednoduchý regresný model, máte významnosť modelu, takže pozriem sa na významnosť, menšia ako 0,5, model je významný, alebo funkcia je významná, vysvetľuje 83% variability a odhady parametrov. Pozriem sa, zapíšem funkciu, y rovná sa 32,5 plus 14,6x, plus náhodná chyba, a pozriem sa, že obidve tie hodnoty sú menšie ako 0,5, takže sú významné. Toto všetko by ste mali vedieť zinterpretovať pri regresii. Ďalej máte diagnostické grafy reziduí, štandardizované reziduí, to vás nemusí až tak zaujímať. Ten graf reziduí sa častokrát používa, keď vám tu vidie nejaký vzor, ako napríklad teraz, tak to znamená na nejakú chybu špecifikácia modulu najčastejšie, teda v tomto prípade to vyzerá na nesprávne zvolenú funkciu. A ďalej tu máte histogram rozdelenie reziduí, keďže modul má normálne rozdelenie, tak tu porovnáva to, ako reziduá sú rozdelené s tým, ako by malo byť v normálnom rozdelení. Zase regresné štatistiky, veľký graf reziduí pre tržby, a máte tu graf skutočných a predikovaných hodnot. Tak túto funkciu som odhadol, to sú skutočné hodnoty, takto sú predikované, a toto je interval spoľahlivosti pre tie predikované hodnoty plus s regresnými štatistikami. Toto je výstup, ktorý vám vidia automaticky.
ten výstup si viete prispôsobiť s tým, že viete si tu zvoliť rôzne veci, ktoré by vás mohli zaujímať. Grafy si viete zvoliť, toto nie je až tak zaujímavé. Zaujímavé sú tieto veci za minútkom. Keby ste chceli napríklad dodatočné informačné kritéria, napríklad informačné kritérium, alebo Schwarz-Weissovo, viete si tu zmeniť alfu, viete si tu zmeniť intervaly spoľahlivosti pre Bčka. Ak chcete mať intervaly spoľahlivosti CLI, to sú intervaly spoľahlivosti pre predikované hodnoty a CLN pre očakávané hodnoty závislej premeny. Takže to tam nebudeme dávať, keď vás to zaujímalo. Samozrejme môžete z toho všetko vyklikať. Z tohto, čo by mohlo byť zaujímavé, Collin, diagnostika kolinárity medzi svetľujúcimi premennými. To môže byť pre vás užitočné, keďže regresie by nemali byť vysvetľujúce premenné, medzi ktorými, ktoré sú kolinárne alebo kde je významná závislosť. A ďalej mohlo byť pre vás zaujímavé ešte napríklad Darby-Watsonova štatistika. Nebudem to tam všetko dávať, lebo nemáme čas teraz na to, aby sme vysvetľovali. Ale keby ste chceli testovať autokoreláciu, máte tu Darby-Watsonovú štatistiku. Keby ste chceli testovať heteroskedasticitu, tiež tam máte na to test, prípadne autokoreláciu, tak tu máte ukazovatele TOL. Zaujímavosťou je, že v prípade výskytu alebo nedodržania predpokladov tu máte HCC, heteroskedastic konzistentné štandardné typy, takže tie tiež a intervaly spoľahlivosti, tiež si to tam môžete zvoliť. No, takže všetky tieto ukazovatele, ktoré sú tu, viac menej slúžia na diagnostiku toho modelu, potom ďalšiu. Máte tu popísanú napríklad P, CLI a R, keď chcete v tom výstupe predikované hodnoty rezidua alebo intervaly spoľahlivosti pre predikované hodnoty, ale v tom výstupe by to bolo dosť rozsiahle. Ja by som vám poradil jednu vec, viete si tu nastaviť output. Tie predikované hodnoty viete si nastaviť, ako napríklad chcem rezidua. Rezidua chcem, nech sa mi uložia to ako premena rezidua, ďalej chcem tie predikované hodnoty, nech sa mi uložia ako predikované. A napríklad tie intervaly spoľahlivosti UCL, dolná hranica horná hranica LCL, dolná hranica intervalu spoľahlivosti. Takto sa mi to, zabudol som tam dať out, teda do akej databázy to chcem uložiť, chcem to uložiť do worku a bude to ako regresia databáza. Takto keby ste to napísali sem, tie Pčka, Rk, to čo máte tu, celý R, tak vám to vidie v tom výstupe. Máte dlhý výstup. A teraz tam je len 15 pozorovaní, takže by to nebolo také dlhé. Ale keď to napíšete sem, tak sa vám to uloží zvlášť do databázy a keď budete chcieť robiť grafy, napríklad porovnávať tie skutočné predikované hodnoty alebo graf reziduí si spraviť alebo ďalej pracovať s tými reziduami, čo sa môže stať, tak máte to uložené v databáze a viete s tým pracovať ako s premenným. Takže tu som pridal niečo do toho, ten výstup je väčší, mám tam intervaly spoľahlivosti, aj pre data konzistentné s heteroskedasticitou. Mám tu diagnostiku kolinárity, k tomu len toľko, že condition index, keď vám tu vidie vyššie ako 30 alebo vyššie ako 100, tak je tam významná kolinárita. Tie výtka toľka som nedával, zase ja učím aj ekonometriu, takže trochu som s tým znehodnotený. Nechcem vás mýliť, zbytočne nebudeme do toho zachádzať, ukážem vám to potom radšej na ekonometrii na dvojke, keď to budeme preberať. Takže dostanete ten výstup. Takže stačí úplne ten základný regresný model a tie interpretácie, čo som vám ukazoval. To, čo nám vyšlo z tohto, všimnite si, že v knižniciach vo worku, v
knižniciach vo Worku mám databázu regresia a tu mám tržby, náklady na reklamu pre predikované hodnoty tržieb podľa modelu a interval spoľahlivosti, dolnú hranicu pre predikovanú hodnotu, hornú hranicu pre predikovanú hodnotu rezidua. Takže takto som si to uložil do databázy. Keby som mal aj veľkú databázu, veľa pozorovaní, tak takto si to viem uložiť do databázy a nemusím tu mať všetko v tom výstupe. Toto je taká praktickejšia vec a viem si zase z toho robiť grafy. A ten graf, čo mi spravil vlastne SAS automaticky, vedel by som si ho prispôsobiť z týchto údajov. Dobre, to je regresia lineárna. Regresia lineárna, už neviem veľa rozprávam, ideme ďalej. Takže takto by vyzeral ten výstup, keby som to nechal v tom výstupe. Predikované hodnoty, intervaly spoľahlivosti, toto všetko. Graf vám vyšiel automaticky, takto by ste si to vedeli spraviť graficky z toho. Takto by ste si to vedeli spraviť graficky vlastne na základe z tých údajov, takže viete si tam pridať aj plot a nadefinovať si graf v rámci tej procedúry reg. Toto je stále procreg. Namiesto modelu pridajte tam plot a vidie vám v tej procedúre aj graf závislosti. Takže pridám si plot. To je. Malo by to ísť. Nevadí. Keď vám nebude fungovať graf cez procedúru, viete si ho spraviť cez procedúru na grafy, ale toto nie je dôležité. Ani tento graf nie je dôležitý. Ešte v SASe je výhoda, že viete, aspoň bola tam pri voľbe selection, vedeli ste si nadefinovať, či chcete stepwise, forward alebo backward. A to sa vzťahuje k viacnásobnej regresii. Takže k viacnásobnej sa dostaneme za chvíľu. Ešte predtým som vám zabudol ukázať jednu vec. Toto bol lineárny model. Lineárny model mi bude stačiť, keď budete vedieť spraviť SASe a budete ho vedieť interpretovať. Ale samozrejme, boli tu spomínané nejaké nelineárne funkcie. A nelineárne funkcie teda podľa toho, ako máte funkčný tvar. Napríklad polynomická funkcia druhého stupňa. Polynóm by som odhadol, takže vo funkcii y rovná sa b0 plus b na x plus b2x na druhu. Takže keď dám do toho SASu, by som dal premenu závislá y a vysvetľujúca x a x na druhu dostane polynomickú funkciu. Alebo mocinovú funkciu by som túto neviem odhadnúť metódu najmenších štvorcov, ale vedel by som ich zlogaritmovať a odhadnúť tie parametre b0 a b1, takže zlogaritmujem y a dostanem logaritmové b0 plus b1 krát logaritmus x. Takže keď zlogaritmujem b, zlogaritmujem y a x dostanem log vlastne model. Alebo nejaké ďalšie iné modely. Ukážem vám, teda už sme transformovali dáta v SASe, ale takže mám v tomto importe, mám tam nejaké premenné tržby a náklad na reklamu na jednoduchú regresiu. Pokiaľ by som ja chcel si vytvoriť dáta, z ktorých chcem robiť nelineárnu regresiu, zase sú procedúry na nelineárne funkcie, ale aby sme to nekomplikovali, keď si chcete jednoducho upraviť dáta, už sme si to ukazovali, v Worku si spravím databázu premenné a v tej databáze premenné chcem, aby sa nachádzali údaje work.import, tam kde mám tie pôvodné premenné, ale chcem navyše, aby tam boli aj napríklad x na druhu, aby boli náklady na reklamu. Neviem, či funguje na druhu, ale keď tam dám krátke náklady na reklamu, v SASe fungujú tiež operátory, ako ste zvyknutí, jak chceli. Alebo keď chcem použiť logaritmické premene, log tržby, premena, alebo ln tržby, sa používa ten prírodzený logaritmus, čo sa používa a väčšinou v tých regresných modeloch, takže keď dám log, otvorím zátvorku a dám tam tržby, tak sa mi zlogaritmuje tržby do tej premenej. Ďalej chcem tam napríklad ln náklady reklamy a to bude zase logaritmus náklady
som ešte mohol použiť napríklad 1 lomeno náklady. Dlhé názvy premeny nie sú dobré, hej, treba si to dať nejak kratšie, ale keby som chcel robiť hyperbolickú funkciu, tak ešte to stavím 1 lomeno náklady na podkočiarka, kde musíte za všetkým zadefinovať podkočiarku. Viete tu používať aj if, napríklad pre vytváranie umelých premenných alebo nejaké iné logické operátory pre vytváranie premenných. Takže takto jednoducho si viete upraviť premenné logaritmovacie premenné, sčítať, odčítať premenné, dať si nejaké ukazovatele. Tak sa vám automaticky databázu upraví cez rám. Takže môžeme si potom odhadnúť ešte tú povinnom druhého stupňa hyperbolu, prípadne logaritmickú funkciu. Skúsim si spustiť len tento skript na premeny. Vyzerá to, že mi to zbehlo. Takže mám náklad na reklamu, mám náklad na reklamu na druhu, 3 na druhu je 9, 5 na druhu 25. Mám tržby zlogaritmované, náklad na reklamu zlogaritmované, mám náklad na reklamu. Keby som chcel teraz robiť modely, toto by bol binárny. Viem si dať tajtlo. Binárna funkcia. Ten prístup na nejak rozlišenie označený. Keď si to... Ja si dám všetko preč. Toto, čo som tam dával, aby mi to zbytočne tam nezaberalo priestor. Spravím teraz znovu len ten základný výstup. Takže toto vyhodím, dám tam len. Toto bola lineárna funkcia. Keď dám kvadratická, alebo v povinnom druhého stupňa, alebo sa volá hyperbola, parabola, kvadratická funkcia, bude, keď tržby dám náklady na reklamu a pridám tam premenu x na druhu, kde som uložil náklad na reklamu na druhu. Keď chcem dať hyperbolu, to znamená, že x sa rovná b0 plus b1x krát b2x na druhu. Keď chcem robiť hyperbolu, tam budú y rovná sa 1 lomeno x, tak tam dám b0 plus b1 krát 1 lomeno x, tak tam dám 1 lomeno náklady. A 1 lomeno náklady premena. A ešte mi tam chýba kvadratická funkcia, hyperbolická funkcia. Dajme si napríklad logaritmická funkcia, log funkcia, kde sú zlogaritmované. Tam dám zase ln tržby rovná sa ln náklady na reklamu. Musím dávať pozor na to, že už to nerobím z importu, ale mal by som používať tú databázu premene. Keď si takto napíšete alebo nakopírujete si tie funkcie, toto by mi fungovalo procedek, lebo tieto premene mám aj v importe, ale tieto ostatné premene v importe nemám. Takže keď si to chcem nahradiť na miesto work.import, aby tam bol work.premene, môžete si, keď chcete jednu procedúru zbehnúť viackrát, len sa tam majú upraviť premene alebo má sa použiť iná databáza. Zase na to šikovná chytávka, tu máte taký ďalekohľad, čo znamená find and replace. Find and replace, takže namiesto work.import daj tam work.premene. Tu sa mi replace all, dám sa mi work.premene a teraz túto časť tejto funkcie si chcem odhadnúť lineárnu, kvadratickú, hyperbolu a log funkciu. Dúfam, že tam nenastane žiadny error. Takže teraz dostanem výstupy, všetko odhadnuté metódou najmenších štvorcov. Mám tu názov lineárna funkcia, je to, čo som mal pôvodne. Je diagnostické grafy k tomu, takto vyzerá tá funkcia. Ďalej, kvadratická funkcia, dal som tam už x a x na druhu ako vysvetľujúce premene, takže x by sa rovnalo minus 65 plus 49x minus 2,8 x na druhu. Tu už to neviem interpretovať jednoducho, že keď x sa zvýši o jednu jednotku, tak y sa zvýši o toľko, lebo x mám aj tu. Takže tuto nemusíte vedieť interpretovať, ale vidíte, že koeficient determinácie je vyšší,
Takže keby som chcel predikovať tie tržby, tak táto funkcia na tú predikciu tržby je vhodnejšia ako tá predtým. Keď sa pozrieme do toho grafu, teraz tam nemám, keďže je to viacnásobná už funkcia, tak tam nemám to zobrazenie. Ale mohol by som si zase uložiť tie predikované hodnoty a zobraziť tie predikované hodnoty. V tej diagnostike mám, ako sa tie skutočné tržby líšia od predikovaných hodnot. Aj sú rovnaké, keď to je na tej čiare. Ďalej, hyperbolická funkcia. No vidíte, že tu je ten koeficient eliminácie ešte vyšší. Taký detail, keď máte rôzny počet vysvetľujúcich premenných, tak sa používa ten adjusted R-square, ktorý je prispôsobený na ten rôzny počet vysvetľujúcich premenných. Podmienkou je, že tá závislá premena by mala byť rovnaká. Takže tu mi vyšiel ten model významný, ešte vyššia vysvetlená variabilita, ešte presnejšie by bola tá predikcia. Akurát tu už je to 1/x. Takže vlastne som spravil model y rovná sa tržby rovná sa 205 minus 458 krát 1/x. Takže tu už neplatí, že keď x bude 0, tak tržby budú toľkoto, alebo keď náklad na reklamu rastú toľko, tak sa zmenia. Neviem to už interpretovať, ale predikuje to ten funkčný pár sedí do tých skutočných formul lepšie. Ďalej logaritmický model, log funkcia, náročky som tu spravil z logaritmových dát. Tie ostatné, logaritmizácia pomáha často pri linearizácii tej funkcie. Tým, že závislá premena bola zlogaritmovaná, takže už to úplne nebude porovnateľné s tými predchádzajúcimi modelmi, kde bola použitá tá pôvodná závislá premena. Ale výhoda tohto modelu, vyšiel významný model, aj premene vyšli významné, je, že odhadne priamo elasticity, keď máte závislú aj nezávislú premenu zlogaritmované. To znamená, elasticita je interpretovaná v percentách. Keď náklady na reklamu vzrastú 1%, tak v priemere tej tržby vzrastú 0,86%. To sa používa hlavne pri ekonomických premenoch, niekedy sa vám to môže hodiť. Takže takto si spravím modely, vyberiem model najvhodnejší a potom podľa toho, na čo chcem použiť, tak môžem použiť buď na tú predikciu, alebo na interpretáciu výsledkov a popis toho vzťahu. Popíšem vzťah, ja musím vedieť, aké premene som dal do tej funkcie a zapíšem tú funkciu tak, ako má byť. Takže ešte raz. Log model ln y rovná sa 3,22 plus 0,86 ln x plus náhodná chyba. Hyperbola y rovná sa, keďže y som dával pôvodný, sa rovná 205 minus 458 krát 1/x. Kvadratická funkcia y rovná sa minus 65 plus 49x minus 2,8 x na druhu plus náhodná chyba. Ja to len vysvetľujem, ak to nie je jasné, tak sa vráťte do štatistiky do druhého ročníka a pozrite si poznámky k jednoduchej regresnej a korelačnej analýze. A pôvodný model y rovná sa 32 plus 14,6x. Tá jednoduchá lineárna regresia sa interpretuje najjednoduchšie. Takže poďme ďalej do tej prezentácie. Tu sme odhadli vlastne tie funkcie, toto by ste mali vedieť, interpretovať model, interpretovať prípadne tam tie ďalšie veci. Ja budem od vás chcieť len ten základný model. Prípadne intervaly spoľahlivosti ešte tak si hodiť do neho. Nebudem od vás chcieť žiadne špeciálne ukazovatele ani ďalšie tie modifikácie. Sice nejaký ten model nelineárny mohli by ste vedieť odhadnúť, ale skôr je pravdepodobnejšie, že vám dám skôr viacnásobnú nejakú regresiu a budete mať interpretovať tie výstupy z viacnásobnej regresie. No, poďme ďalej. Takže pri viacnásobnej regresii máte tu možnosti stepwise, forward a backward selection. Funguje to len, keď máte viac premeny. Čo to znamená selection backward alebo forward? V tom výslednom modeli mali by byť len významné premene. Mali by tam byť len významné premene. Tu mám napríklad dáta na viacnásobnú raka. Ja som si ich už naimportoval do knižníc. Vo worku mám viacnásobnú regresiu, kde mám tie premenné vek, veľkosť parcely, veľkosť obytného priestoru, ako vplyvajú na cenu. Vrátim sa do tej svojej regresie. Naspäť, napríklad teraz bude viacnásobná. A
pôjdem viacnásobná databáza a pôjdem teda závislá premena je cena a viacnásobnú jednoducho spravíte tak, že tam dáte viac premenných. Vek, parcely, veľkosť. Poradím vám, dávajte si názvy premení kratšie, keď nevždy je to možné, lebo takto sa s tým veľmi ťažko pracuje, keď máte veľa tých premení. Aj keď potom sa zase zaseknete v tom, čo to znamená. Hej. Tu by sme si mohli dať, a ukážem vám aspoň tie VIF analýzy collinearity. Ich tam máme. Viacnásobná funkcia, viac premených. Takže tlačím, označím si len tento kód, ktorý chcem zbehnúť. Dúfam, že som to prepísal správne. Mám viacnásobnú regresiu, zase tam mám model ako celok je významný. Vysvetlím 91% variability z tej ceny, ale keď sa pozrite na tie hodnoty, tak vidíte, že vek vplyva nevýznamne. Môže sa stať, že máte teda veľa tých ukazovateľov a potrebujete v tom výslednom modeli mať len významné premeny. Takže keď tu dám, že vek napríklad, tuto by bola tá viacnásobná funkcia, y rovná sa minus 4, teda cena rovná sa minus 0,48 minus 0,007 krát vek, teda krát x1 plus 0,004 krát x2 plus 0,001 x3 plus náhodná chyba. A vidíte, že tieto dve sú významné, veľkosť parcela a veľkosť obytného priestoru vplyvá významne. Keď všetky premenné budú nulové, tak tá cena by mala byť záporná, čo je nezmysel, takže lokujúcu konštantu neinterpretujem a táto premena mi hovorí, že vek významne nevplyvá. Vyššia ako 0,5. Môže sa stať, že máte veľa tých vysvetľujúcich premenných a chcete z nich vyhodiť chcete tam mať len tie významné. Toto variance inflation len tak mimochodom slúži ako ukazovateľ collinearity, takže keby tu bola hodnota vyššia ako 10, tak je tam niekde problém so závislosťou medzi vysvetľujúcimi premenmi na to pozor. A dúfam, že to selection, že by to už nefungovalo. Selection, viete napísať forward stepwise alebo backwards. Tu sa mi to tvári, že to nefunguje, ale skúsim ten forward. Skúsim to dať s tým. Tá procedúra sa stále vyvíja, stále sa to mení. Takže niekedy sa stane, že niektoré veci sú tam nové skúšovne, ale napriek tomu, že to ukázalo, ako sa tvárilo, že to nepozná, to funguje. Tá forward metóda výberu modelu funguje tak, že začnete od jednej premennej a ten sa bude pridávať ďalšie premenné, kým tam nepridal všetky významné premenné. Nepridá ďalšiu premenu, ďalšia premena bola významná, tak ju tam nechá a napíše mi, že dve premenné sú významné a tá ďalšia premena, ten backward by bol nevýznamný. Takže dá mi tu model, kde sú všetky premenné významné. Toto by bol ten významný model. Keby som vybral tú selection backward, tak to spraví opačne. A teda odhadne najprv model so všetkými tými premennými. To mi vyhodil log, že tvári sa, že tam je chyba, ale spraví to čomu. Takže backward eliminácia. Odhadne model so všetkými premennými a potom postupne vyhadzuje nevýznamné. Keby ich bolo viacej, pokračuje ďalej. Tuto vyhodil len vek, bol nevýznamný, že v ďalšom kroku vyhodil len vek a napísal mi, že vek bol nevýznamný a toto je finálny model. Keby tam bolo viac nevýznamných premenných, tak pokračuje ďalej a vyhadzuje ďalšie tie nevýznamné premeny. Takže toľko to k elimináciách výberu len významného modelu. To bola vlastne viacnásobná regresia a potom môžete odhadovať modely s kategorickou s umelou premenou vysvetľujúcou. S umelou vysvetľujúcou premenou je na to taká vychytávka zase. Napríklad tu máte, treba si pamätať, že to vzdelanie a pohlavie, alebo keď vždy tú umelú premenu vytvárate tak, že
je to počet kategórií, počet umelých premenných je počet kategórií minus 1. Už to bolo, myslím, spomínané na nejakých predmetoch. Takže napríklad, keď mám 3 typy vzdelania, sú 2 umelé premenné pre 2 typy vzdelania a ten tretí typ bude referenčný. Keď mám dve pohlavia, tak mám jednu umelú premennú, ktorá koduje tie pohlavia. Toto viete spraviť aj v Exceli, si vytvoríte tie premenné manuálne. Viete si vytvoriť tie premenné v SASe cez ten dataset. Cez dataset viete si vytvoriť tie premenné tiež kvázi manuálne cez dataset, cez tie logické podmienky, alebo aj sú rôzne ďalšie spôsoby. Ja idem do tej mzdy. Tá mzda je, mohol by som tam dať aj vysvetľujúce premenné, tie vysvetľujúce ďalšie kvantitatívne by sa interpretovali tak, ako to poznáte. Ale predstavte si, že teraz mám len mzdu a chcem vytvoriť umelé premenné podľa toho, či je tam mzda v priemysle alebo v ubytovaní. Mám 2 typy toho priemyslu, takže mi stačila jedna umelá premena. Keby som to chcel robiť manuálne, vytvorím si jednu umelú premenu do toho datasetu. Tak, vytvorím si dáta vo worku.exe, kde si vytvorím umelú premenu, dám si tam, skopírujem si dáta do mzdy. Vždy musíte použiť ten set, keď vytvárate tie premenné dáta do mzdy. A pokiaľ to odvetvie, teda použijem if, pokiaľ odvetvie rovná sa, pokiaľ to odvetvie bude priemysel, odvetvie rovná sa priemysel, musíte už písať presne to, čo tam máte v tej bunke. Potom nech premenná označíme ako D1. D1. Nech D1 rovná sa 1 else D1, teda pokiaľ tam bude ten druhý typ odvetvia, rovná sa 0. Toto si nechám zbehnúť. Vznikne mi databáza worku.umele, kde tam, kde je priemysel, mám tu, tam zle naimportoval ten súbor, takže tam mám nejaké zbytočné slovce, ktoré si tu vyhodím odtiaľ. Vyhodím, tu keď odškrtávam, tak ich nevyhadzujem, len tam nedávam zobraziť. Samozrejme, mohol by som toto, keby som tam dal, keď mi to tam vadí, môžem tam pridať a dať tam tie premenné odvetvie, mzda a vlastne len tie dva. Ešte raz. A už tam nemám tie zbytočné premenné. Odvetvie mzda. Nemám tam ani D1. Takže odvetvie mzda. Tam, kde je priemysel. Tam mám jednotku. Kde je odvetvie, to druhé odvetvie, tak tam je to nula. Dobre, toto dám do jednoduchej regresie, takže zase procrec, použijem tie údaje umelou premennou, tam zruším, selection tiež zruším, nevadí, bodkočiarku nezabudnem a mohol by som tam dať teda tú závislosť mzdy od ďalších faktorov. Keď tam dám len ten faktor, ten D1, tak to bude len 0 jednotková premena, ktorá je jednotka pre priemysel a 0 pre odvetvie. Takže keby som to tam pustil, mohol by som hneď pridať do viacnásobnej regresie ďalšie tie faktory. A toto mi hovorí len, ako tam mzda závislí od týchto faktorov. Tuto mi hovorí, že tam, kde tá T1 je jednotková, tak v princípe tam mzda je v priemere vyššia o 10,59. Keďže vychádza tá premena nevýznamná, tak to znamená, že ten rozdiel nie je významný.
Ja vám na budúce a možno ešte teraz vám ukážem, sú na modelovanie ďalšie alternatívne metódy. Napríklad tu, keď som mal tieto modely, jednoduché, keď je tá viacnásobná regresia, tak funguje PROC-GLM. PROC-GLM, cez ktorú sme robili aj nevyváženú napríklad ANOVu, ale vie spraviť aj odhad regresnej korelačnej analýzy. Takže keď tam dáte kvantitatívne premenné do modelu, závislá, nezávislá, tak cez tú procedúru GLM dostanete v podstate regresný výstup. Nevýhodou tejto procedúry je, máte tu ANOVu a máte tu v podstate výstup regresnej korelačnej analýzy, parametre odhadnuté. Nevýhodou tejto procedúry je, že nemá tie možnosti tej verifikácie ekonometrickej. Keď si tam za lomítko napíšete nejaké veci, tak vám tam niečo ponúkne do tých výstupov, ale nie je to nič z tej ekonometrickej verifikácie. Ale jej výhodou je, že podporuje kvalitatívne premenné. Robili sme cestou ANOVu, takže napríklad pri tejto mzde, keby som chcel robiť model s umelými premennými, nemusím si to ja definovať takto, vytvárať si samé umelé premenné. Môžem si to zdať tú mzdu, sa rovná pri odvetvie bola tá premena. Keď si ja nadefinujem, že klas, tá kvalitatívna premena je odvetvie. Odvetvie je kvalitatívna premena. Takže cez klas si nadefinujem kvalitatívne premene a potom tú kvalitatívnu premenu môžem použiť ako vysvetlenie. Keď tam dám klas, treba tam napísať solution, aby vám to kodoval tú kvalitatívnu premenu do tých umelých premení, aby vám to odhadlo ten model, ako keby ste si tú umelú premenu vytvorili sami. Dostanete výstup regresie, významný model a dostanete je tam tých odvetví viacej, pardon, takže to je moja chyba. Ja som si okodoval len ten začiatok a to, čo mi sa tam neukázalo, tak na to som zabudol. Takže napríklad, hej, tuto sú tie odvetvia 1, 2, 3, 4, 5, takže som tam mal spraviť 4 umelé premene. Takže sa ospravedlňujem, som si nepozrel tie údaje správne, ale takto by bol ten model z tých umelých premenných odhadnutý. Takže y rovná sa 570 plus 173 D1 plus 1119 D2 a tak ďalej. Všetky tie rozdiely sú významné, s tým, že odvetvie ubytovanie je referenčná kategória, kde nebol odhadnutý parameter, ale znamená to teda, že v prípade stravovania je tam mzda nižšia v priemere o 210, oproti ubytovaniu v prípade priemyslu je tam mzda vyššia o 281 oproti ubytovaniu, v prípade komunikácie mzda je vyššia o 1119 oproti ubytovaniu. V prípade dopravy je tam mzda vyššia o 173 oproti ubytovaniu, takže nemusíte vytvárať takto umelé premene. Keby som si to chcel opraviť, tento if, tak by som mohol pokračovať. Then je D1 jednotková. Keby som chcel vytvárať ďalšie premene, pokračoval by som if odvetvie rovná sa, ja neviem, komunikácia, then a zase by som napísal D2 je jednotková a tak ďalej by som pokračoval, aj keď som si nevytvoril všetky tie umelé premene. Keďže som spravil toto, tak sa to spravil automaticky a teda tento parameter pri umelých premenných interpretuje sa, keby tam boli ďalšie kvantitatívne tie vysvetľujúce premene, tak toto by bol rozdiel v blokujúcich konštantách pre tie funkcie. Teda v princípe je to to, v čom sa tie odvetvia líšia v priemere, v čom sa líši tá ich hodnota závislej premenej. Toto je taká vychytávka, ako spraviť jednoducho porovnanie v SASe. Keby ste tu dali kvantitatívne premene do toho modelu, do toho GLM, k tomu odvetviu, tak samozrejme tam máte klasický prístup vypočítať metódu najmenších štvorcov. Ešte taký detail. Toto sú dve metódy, takže PROC-REG napráca odhad regresných funkcií, väčšinou na špeciality z prierezových údajov a máte tam verifikáciu ekonometrickú, keďže PROC-REG je špecializovaná na prácu s regresiou. PROC-GLM je nejaký generalized linear model a general linear model vo všeobecnosti modelovanie.
nemáte tam už za lomitkom, nemáte tam tie možnosti také verifikácie, ale viete odhadnúť ten model napríklad s umelými premenými ľahko. Takže keď chcete odhadnúť len ten model na tie odhady parametrov, toto je veľmi, veľmi výhodné. Alebo ešte slúži proc autorek. To je procedúra, ktorá je špecializovaná na prácu s časovými radmi. To znamená, že v rámci tej verifikácie za lomitkom vám ponúkne možnosti na verifikáciu, ale zase to sú špeciálne veci určené na časové rady. To si zase ukážeme si to na Econometry 2, keď bude čas na to. A tá proc autorek tiež podporuje parametr class. Hej, okrem procedek to podporujú tieto ostatné procedúry. Takže keby ste dali proc autorek, dáte tam class a dáte tam tieto údaje, takže zase dostanete ten istý výsledok. Metódu najmenších štvorcov, dostanete tam teraz výstup špeciálnejší trošku, máte tam tie informačné kritériá MAPE a miery presnosti, to sú nejaké chyby priemerné, ako keby to bol časový rad a máte odhady toho modelu. Zase tie umelé premeny vytvorené automaticky, odhad modelu metódu najmenších štvorcov. Teraz to nie je úplne najvhodnejšie, ale tá metóda najmenších štvorcov zase odhadla to isté. Hej, napriek tomu, že to nebol časový rad, keď tam dáte aj prierezový údaj, tak tá proc autorek, to metódu najmenších štvorcov vám odhadne to isté, čo aj tá proc reg alebo proc GLM. Takže mohol by som všetky tieto ostatné modely, ktoré som robil tu, napríklad toto, mohol by som tam pridať procedúru autorek. A v tom výstupe, ten výstup dostanem iný, dostanem ten výstup špecializovaný na tie časové rady, ale v princípe ten model dostanem taký istý. Potom aj tie diagnostické grafy máte tu autokorelačné funkcie. Autorek znamená, že to je kvázi regresia s autokorelovanou zložkou. Tým pádom, keď robíte autorek, viete si tu vybrať metódy, iné metódy okrem metódy najmenších štvorcov, ktoré korigujú ten odhad modelu, keď tam sa vyskytuje tá korelovaná náhodná zložka. Toto berte už ako pridanú hodnotu. Budem chcieť po vás, aby ste vedeli odhadnúť regresiu cez procedek, odhadnúť a interpretovať model, všetko, čo tam treba interpretovať. A budem chcieť od vás, to mi bude stačiť, hej, model lineárny cez track a viacnásobnú regresiu. Tieto autorek a GLM, to je plus, zjednoduší vám to život, keď budete vedieť, že viete, nemusíte vytvárať tie umelé premeny, ale SAS vám tie umelé premeny spraví za vás, keď správne použijete ten parameter class, či cez GLM alebo cez autorek. Môžeme sa k tomu vrátiť niekedy v budúcnosti. Na Econometry 2, keď budeme preberať tú teóriu, tak sa k tomu určite vrátime ešte. Možno nejaké špecialitky vám, možno ešte jedno cvičenie pripravím, kde budú nejaké špecialitky. Bude to tam spomenuté. A znovu, ja som sa snažil sústrediť na to, ako sa to robí v SASe, aké tam máte možnosti. A je tam tých možností samozrejme viacej, ale potrebovali by ste vedieť k tomu zodpovedajúcu teóriu, takže nemáme úplne čas, aby sme tu na tomto predmete prechádzali celú tú štatistickú teóriu zodpovedajúcu k tomu. A v 5. ročníku na Econometry 2, ak Boh dá a dostaneme sa tam všetci a ja vás budem učiť, tak budete preberať tú teóriu zase a keď budeme mať čas na tých cvičeniach, tak sa môžeme vrátiť k tomu SASu a ukážem vám tam, ako tie veci, ktoré budete preberať a tie špeciálne nejaké indikátory, ukazovateľov, testy, ako dostať ten výstup v SASe. Dobre, takže tieto proc autorek a proc GLM sú také optional, nemusíte to vedieť, ale bude to výhoda pre vás, ak to budete. Takže zatiaľ z mojej strany všetko, ak by ste mali nejaké otázky, alebo niečo nebolo jasné, tak samozrejme kľudne mi dajte vedieť a píšte mi buď na Teams alebo e-mail. Zatiaľ ďakujem za pozornosť a želám krásny deň.